toto poznajú len youtuberi a tí, ktorí natáčajú. Ja som totiž zabudla na intro, takže intro teraz dotáčam. Ahojte všetci, ja vás vítam u dnešného videa a v dnešnom videu tu máme vlog z mojich narodenín. Ja dúfam, že sa vám videjko bude páčiť, že mi dáte like, odber a že si ma pozriete na budúce. Takže my ideme na video. Mám narodeniny, yes. Nie, ja som sa narodila až o 1, takže až o 1 mám 15, takže stále tomu nemôžem uveriť a dnešným dňom vás prevediem, takže máte sa na čo tešiť. Idem upratať zajacovi, pretože si potrebuje a teraz konečne po niekoľkých rokoch je konečne teplo na moje narodeniny, takže som umytá, vlastne mám spravené ako tak a my sa vidíme pri chystaní. Zmienu domu mám za sebou a teraz som si bola lakovať nechty na nohách a potom sa asi začnem ísť chystať, pretože oslava bude asi až od 4. Ešte mám pomôcť mamke toto kresťanstvo prichystať, veci a tak. Takže potom sa vám asi ešte ozvem, keď budem robiť, alebo keď budem chystať, hej. Ja vám ešte ďakujem za všetky priania, ktoré ste mi napísali. Ste veľmi zlatí a veľmi si toho vážim, takže tak, ďakujem veľmi moc pekne. Toto som ukazovala už aj na Instagrame, ale ukážem vám aj tu. Je to táto stena. Ja viem, nie je dokonalá, ale mne sa akože páči, ešte to trošku tam dám ešte, nejak to ozdobím ešte. Alebo ešte si pravím nejak pár takýchto plagátov. A rozmýšľam, že by som to mala ako celú stenu tak spravenú. A zatiaľ to je len takto. A mne sa úplne mega páči tie obrázky, lebo proste Tiny, Selena, Kristen a Robert. Tam je Robert. Yes. Hľadajte, koho teraz práve pozerám. Pozerám mamu, pretože po 100 rokov vydala konečne nové video. A ja pozerám ju. A to video je strašne hezký. Ja proste veľmi rada mám mamu ako youtuberku. Takže tak. A teraz pôjdem asi chystať teda tie veci. Že poháre a tanier a tak. Vybíja sa mi telefón, ale to vôbec nevadí, pretože my ešte chystáme stôl. Ako ja som už niečo prichystala, ale môžeme ešte potrebujeme dať servítky, takže servítky. Máme to takúto. Mám poslednú hodinu na to, aby som sa stihla pripraviť a ja absolútne neviem, čo si aj na seba dám, takže musíme niečo vymyslieť, zatiaľ nejaký outfit a idem vám ukázať ten výber šiat. Toto sú tie isté, ktoré som mala na konci školského roku. Pokiaľ ste nevideli video, určite si mrknite. A takto. Tak trošičku nestíham. Mám neviem koľko, pár minút a musím sa ešte namalovať, musím sa ešte vlasy spraviť, ako rozpustiť a akože trošku ešte už nestíham, pretože už za chvíľku budú 4 hodiny a ešte musím nafúknuť aj zvyšné balóny, takže yes. Asi možno, že takto to bude v pohode. Čo poviete?
15. Yes, I'm 15. Keby sa ma niekto pýtal, koľko mám rokov, naposledy poviem, že mi je 15, hej? A tak. Od dneska mi je 15. Môžeš dať nejaké náušnice. Tu sú tieto. A ja mám ešte takéto zo Sinsei, ale možno tieto sú mi krajšie. Teraz je to ťažšie si vymeniť náušnice, keď mám druhú. To jedno ucho je také, že sa mi ťažšie mení kvôli tej jednej náušnice. Ale akože teraz to bolo v pohode. Mamka rozhodla. Výborná zlata. Je to fajn. Za mňa. Na tej kamere to vždycky vyzerá lepšie ako v realite. Dnešný deň je u konca a ja som za všetky prianíčka a za všetko veľmi vďačná a všetky vám za to ďakujem, že ste si na mňa spomenuli. A ako každé videu takomto vám na konci robím haul, čo som dostala, pretože nie je to vychválenie, je to, že vás to zaujíma, že vás takéto videá bavia a tak som sa vám rozhodla aj tento rok ukázať, čo som dostala. Je to len prvá polka, druhá polka bude niekedy až neskôr. Je to celkom dosť vecí a ja si myslím, že by sme mohli na to ja vám ukázať, čo som dostala a tento prvé sú takéto chrumky. Ja si strašne rada dávam chrumky večer filmu alebo tak a tieto sú čisto moje, takže akože podelím sa, ale väčšie je moje, takže za to som happy. Domesí sú tam moje najobľúbenejšie príchute. Týchto čokolád. Tu mám to pipe, väčšina. Potom tu mám takéto želé. Takže spravím aj trajon, takže si počkáte ešte. Ďalšia vec, ktorú som dostala, je takáto náušnička, keďže mám tu dierku a mám zatiaľ len hento jednu, tak som si dostala ďalšiu takúto. Ďalej, vezmem ešte na tú tašku, teda, že tieto tašky sú zaujímavšie veci, to sú také, že rifle, sivé. Ja si potom asi musím zmenšiť pás, takže neviem, či si vôbec budem skúšať, pretože ešte sa mi nezmenšil ten pás. Takže keď tak už potom niekedy behom videí možno niekedy na mňa uvidíte. Môžeme hovoriť o obchode, pretože my sme boli v nákupnom centre a tam sme to kupovali. Takže tie nohavice boli z H&M a toto je z New Yorku. Je to vlastne takýto bodíčko, ale s krátkými rukavmi. Teda ja si myslím, že je to úplne super k nejakému outfitu, takému to rifliam, alebo ten materiál je úplne úžasný materiál. Oh yes, takže. Tak tu mám 3 knihy. Oni popravde boli kúpené úplne že tak na ráno, že ja som úplne ani nevedela, že ich chcem. Je to dosť zaujímavé, pretože vám to ukážem. A to prvá knižka je odkaz od Elle Kennedy a tú autorku naprosto milujem. A je to vlastne 5. časť série. Ja som teda čítala ich prvú časť a druhú časť mám v angličtine. Takže musím si schopiť sa v angličtine čítať, alebo si musím počkať na druhé diely. Čo v tomto prípade si musím počkať na druhé, pretože už nikde nemajú a keď sa má v češtine, tak to má úplne iný obal v češtine. Toto je ešte v pohode. A vlastne toto je, som si tú knižku vybrala z toho dôvodu, že tam bola vlastne jediná táto kniha z celej série.
A ešte tú prvú sériu nemám dočítanú a chcela by som ju dočítať, takže sú tu pohľady zo všetkých tých postav, čo boli v všetkých tých sériách. Takže musím ešte prečítať The Mistake a toto potom. Alebo toto ma musí počkať ešte predtým, ako si prejdem ďalšie dve, čo neviem, kedy vyjdú. Ale podľa mňa Joli oznámilo, že teraz by niekedy, možno, že do konca roka vyjdú, takže dovtedy ma táto knižka počká a v prípade, že by, tak mám ešte Love, čo je tiež o nej séria, ale druhá, takže tú sériu by som teoreticky tiež mohol zbierať. Takže tak, a keď tak buď si to prejde v angličtine, alebo si počkám na novom preobale. Do milé Hano a Gerrit, tak píšte komentár, pretože ja ju milujem. Tieto dve knižky boli úplne na random kúpené, pretože som ich proste zbadala a why not? Takže prvá knižka je táto Jackpot. Ja som ju videla na TikToku a ja som si povedala, hele, to si musím prečítať. A už len za to, že je to slovenská autorka a slovenské autorky celkom fajn knižky píšu. Takže som si povedala, že mohla by som toto skúsiť si kúpiť, zobrať. A som to mala v tej liste len chvíľku, takže keď som zbadala, všetky tieto veci som si vybrala ja. Takže vám poviem na celý príbeh, že som si to, nejako som si to tam všimla, tak som si to zobrala, pretože kúknite na ten nadpis. A ešte to je strašne pekné, až tie kapitoly. Viete to? Toto knižku určite budem čítať. Ja sa tak strašne teším, keď ich budem čítať. Ja tam mám rozčítanú vlastne Rozhoraj, ale ja sa strašne teším. Ja mám teraz strašne veľa kníh nerozčítaných, ale tieto knižky tak dobre vyzerajú, že proste sa do nich pustím hneď na začiatku školy. Tú knižku tu mám prvý pokus a tento bol Jackpot lásky. Záložka nesmie chýbať. Takže to sú knižky. A teraz ideme čisto na oblečenie. Mám tu takýto tričko. Vyzeralo strašne super. Tada! Toto tričko je tiež HM a za mňa vyzerá strašne cool. Ja neviem prečo, ale mne sa veľmi ľúbi tento štýl. On je taký úplne estetik. A viete si k tomu dať rôzne takéto dlhé nohavice alebo krátke a je to fajn outfit. Ešte tu mám svetriky. A ešte tu mám dve svetriky, ktoré potom asi dáme. Za tomu mikina je tiež z H&M. Je opäť takáto komu s týmito gombíkmi. Ja popravde som mala takúto raz. To som bola fakt malá, keď som mala takúto mikinu. A táto, jednak, že to je napísané Mickey Mouse, a vzadu mám Mickey Mouse, takže ja a Mickey Mouse sme kamoši a ja Disney sme kamoši a veľmi sa mi páči takýto svetrik. A ja som minula videla, že to bolo nejakomu outfitu, takže úplne nejakomu outfitu sa mi to úplne hodí. A ešte tento typ svetra nemám, takže ďalej, tu mám, čatičky si necháme asi nakoniec. Mám tu takéto tričko, nepýtajte sa, prečo sú tam vysačky, ani ja neviem. Tieto značné veci, všetky sú z Beršky. A mám tu takýto top, je to taký obťahnutý, akože nie je to úplne crop top, je to skôr také obťahnuté tričko. A k tomu mám takýto ešte sveter. Že týchto svetrov som nie nikdy dosť. Som si je obľúbila. A nemilujem to noči, takže good. A posledné dve veci, no 3, sú, že takýto
topík. Taký topík, úplne sa mi páčili tie kvetinky, takže som si ho musela zobrať. A takéto šatičky. Som tento rok úplne ulítla na tých šatoch, takže šaty nesmeli chýbať. Posledná vec, ktorú ma úplne mega potešila, bola z Beršky Sabrina Kampeter. Sabrina Kampeter z Beršky. A je to That's Me Espresso a Sabriny merch ešte nemám. A keby niečo tak, ja nemám za to, že je to hviezda, že kvôli tomu hitu, ja ju nemám kvôli tomu hitu, ja mám kvôli tomu, že je to moja detská hviezda a od malička ja ju pozerám, takže toto som si kúpila, toto tričko That's Me Espresso a tak to vyzerá spredu. A my si dneska všetko ukážeme. Jedno tričko. Keď mám náladu na takéto oversize, tak je to fakt super. A to takhle neviem nosiť do školy. Tu mám dozadu Sabrina Kampeter, takže ja som strašne merčová holka. Ja proste mám aj Hannah Montanu a aj tu nosim do školy, takže táto opa sa mi hodí do školy. Ja proste milujem to. Takže teda, to je úplne super nejakým divám, alebo krátasom, alebo nejakým letným nohaviciam. Takéto strih trička ešte nemám, alebo takéto topíky ešte nemám. A to ma úplne potešilo, že to tam bolo, ale že toto je fakt krásne. To sú také tie šatičky. To nie sú veľmi pekné, také úplne letné. Ja som si v poslednú dobu veľmi obľúbila nosenie šiat a zimne sú strašne nádherné, takže a vzadu majú úplne takto letné. Ešte raz za všetkým ďakujem a sme u konci videa. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, že mi dáte like, odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Tak zatiaľ ahojte!